slovenskými koreňmi. Priznám sa, že som aj pátral po jeho pôvode, ale je to rodený Kanaďan. Tecumseh, provincia Ontario. Je rodné mesto tohto hráča a teraz kde je puk? Budeme opäť telefonovať. Hoci Kanaďania sa tešia. Zavolá aj tentokrát. Puk. Som teraz na chvíľočku. Nezávidíme teraz Milanovi Vrančíkovi, videorozhodcovi tohto stretnutia, jeho prácu a za tento pohľad puk vidíme. Aby potom po zaváhaní v našej rozhrávke v 65. minúte rozhodol o víťazovi tohto zápasu. Teraz však prvá veľká šanca Rusov v úvodnej tretiny zápasu na memoriáli Ivana Hlinku. Rusko-Kanada 0-0. A teraz obrovská šanca Kanaďanov. Veľmi tvrdá, však veľmi nepresná strela teraz. Z obrancu na kanadskej strane. Rusi sú v plnom počte a môžu ísť dopredu. Z presnej lavice. Naskočil na ľad. Bolo to bez faulu. A nie v koncu okamžite ukazoval na ľad. Avšak presne v čase, kedy skáče vyrušený Vicadze na ľadovú plochu. Vicadze bol už jednou nohou na ľade. Meteos však veľmi dobre zareagoval na tento odrazený puk a v tomto momente sa teda proti sebe stretnú ešte dva neporazené týmy. Samozrejme, tomuto zápasu ešte nie je koniec a môže byť všetko inak. A o to sa teraz pokúša s číslom 14 to bol. Ktorá sa mohla radovať po tejto akcii Švešníková, ten sa dobre natlačil pred Di Pietra. Pak Beleriva. Pískať sa však nepískalo a teraz veľká šanca Kanaďanov. Ešte raz sa na to pozrime, z 18 to bol Marcus Phillips a výborný zákrok Di Pietra po akcii Rusov. Ešte Rusi pokračujú. Však bola tá šanca, ktorú mal. Som chcel povedať, že sa bude vylučovať aj po druhýkrát v krátkom čase. Tento zákrok zostáva pred nepotrestaný. Akcia Rusov. Okamžite rozpažil. Všetko bolo hneď jasné. Tento blafák nedotiahol dokonca Alexejev. A tu sa Vicadze Kanady. Tak Rusi majú naozaj ideálnu príležitosť na vyrovnanie, ktorá prišla teraz. Ohlásené 2 minúty do konca stretnutia, respektíve do konca poslednej tretiny, aby som bol presný. A teraz majú problém. Výborná príležitosť Rusov a je vyrovnané. Tak Rusi až po výbornej myšlienke Marka Rubinčíka, ktorý sa teraz neukvapil. Mohol strieľať, avšak videl ešte dobre. Iba nastavil svoju hokejku do tej jeho strieľanej prihrávky. A zrejme sa bude opäť vrátil do brany Owen Tippett, ktorý zobral doslova uchmatol puk.
Zlodeky jedného z ruských hráčov. Teraz náznak prečíslenia, 3 proti 2. Rusi môžu ísť dopredu. Predstavte si to. Klim Kostin, kapitán ruského výberu. Obaja útočníci Dynama Moskva. Spolu s nimi na ľadovej ploche, to znamená, že hrajú bez brankára. Ale majú už iba pár sekúnd na to, aby vyrovnali tento zápas a to sa im nepodarilo. Práve v tejto chvíli zaznela záverečná sirena a obrovská radosť hráčov ruského výberu, nie sa čomu čudovať, celý zápas prehrávali.